Čaute a ideme teraz natáčať video o FIFA. FIFA vás asi určite baví, každý má rád FIFU. Takže ak to nemá stiahnutú, tak nech si ju stiahne, lebo myslím si, že to je fakt úplne že perfektná, dobrá hra. Tak akože stiahnite si ju, je strašne dobrá, perfektná. To je skoro to isté, čo je futbal, len to hráte na tablete, ale rukami. Ja viem, že futbal sa nehrá rukami, ale hrá sa nohami, ale toto je na tablete futbal, takže, alebo na telefóne, na počítači, kde to hráte, neviem, alebo na telke, na plejku. To je akože to strašne dobrá hra, kto nemal stiahnuť, tak im ju strašne odporúčam stiahnuť, lebo je to strašne dobrá hra. Dobre, ideme, kým sa mi načíta tá FIFA. Tak, kto má rád FIFU, nech napíše, že ja mám rád FIFU, ok. Ok, dobre. A ideme hrať zápasy, lebo tie ma strašne bavia. Šadrpaja gasa, šitara to máme. Dobre, a už máme, a to kto je? To je ani kto je. Ja moc znaky tímov neviem, ale Bayern neviem. Akože ja viem hrať strašne dobré futbal, ale značky nepoznám. Dobre, podáme si ruky a toto som ja, 92 over. Tento má 85. Tu by sme mohli dať. To som asi zle spravil. Nehovor, že on ma porobí. O. Ježiš, ja si chcem nahrávať a mne to nejde. No, Bellingham si nahrá pekne, že? Ne, brankár to chytil. Dávame hlava alebo strela. Ajajaj. Není gól. A to je veľmi zlé. Ježíš, máme roh. A hlava, postrela. Ne, dopredu, bežte všetci dopredu. Je to na tebe iba. Dobre. Normálne, ak Sergio Ramos ideme, alebo jak Cristiano Ronaldo a majú... Dory. Nevadí. Nebudem pred vami nadávať. Že Dory, vieš. Dobre, tak už je polčas, tak ideme hrať ďalší polčas a je to zatiaľ 0-0, ak to bude remíza, tak to som úplne že
Laboch asi. Musíme dať proste aspoň jeden. Aspoň jeden, aby sme vyhrali. Dobre, Bellingham ide dopredu. Bellingham sám cez toho jednotka strela. Je gól. Nie, nie gól. Ty kokos, to je čestné. Mohol som dať už prvý gól. Mohlo to byť 1-0 už dávno. Bellingham má loptu, Bellingham má loptu. Bellingham má loptu a strieľa a nie je gól. Poď, dobre, hlavička. Lahvovič ide dopredu a strieľa. Gól, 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 gól. A gól, Lahvovič dáva gól. To sa podobá strašne Rika Chválneho. Ten Lahvovič. Dobre, Rodrigo ide dať dopredu gól, sám ide, šprintuje aspoň trochu a dáva, není gól, ale máme roh. Dobre, roh je dobrý. A dáva gól, Nesta dáva gól. Ikona. Neviem, či sa mi to seká. Nesta je v obrane asi, že? A on išiel z obrany dopredu. Prečo akurát keď má Bellingham, tak sa mi to seká. A Rodrigo ide dať dopredu gól. Rodrigo ide dať gól, strieľa a gól. Rodrigo dáva gól. Brazílčan hra za Real Madrid. Dobre. Ešte ani polčas není. Teda už bol polčas, ale my to máme vyhraté. Čo to už je 3? Takže 2 iba. Esto amana cuento. Esto. Dobre, a dúfam, že ste si video užili a dávajte lajky. A tak. Čau.